Dnes mi priveď duše, ktoré sú vo väzení očistca a ponor ich do priepasti môjho milosrdenstva, aby potoky mojej krvi ochladili ich pálavu. Všetky tieto duše veľmi milujem, lebo splácajú dlh mojej spravodlivosti. Je v Tvojej moci priniesť im úľavu. Vezmi z pokladnice mojej cirkvi všetky odpustky a obetuj ich za ne. Keby si poznala ich utrpenie, neprestajne by si obetovala za ne duchovnú almužnu a splácala ich dlhy mojej spravodlivosti. Najmilostivejší Ježišu, ktorý si povedal, že chceš milosrdenstvo, privádzam do príbytku Tvojho najmilostivejšieho srdca duše zočistca, duše, ktoré sú Ti veľmi milé, ale musia splatiť dlh Tvojej spravodlivosti. Nech potoky krvi a vody, ktoré vytriskli z Tvojho srdca, uhasia plamenie očistcového ohňa, aby sa aj tam oslavovala moc Tvojho milosrdenstva. Večný Otče, pozri milosrdným okom na duše trpiace v očistci, ktoré prebývajú v najmilostivejšom Ježišovom srdci. Pokorne ťa prosím pre bolestné omúčenie Ježiša, Tvojho Syna, a pre celú horkosť, ktorou bola naplnená Jeho najsvätejšia duša. Prejav svoje milosrdenstvo dušiam, na ktoré hľadíš svojim spravodlivým pohľadom. Nehľad na ne inak, ako cez rany Ježiša, Tvojho najmilšieho Syna, lebo veríme, že Tvoja dobrotivosť a zľutovanie sú nekonečné. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame našim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha, Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný. Amen. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta, pre Jeho bolestné umučenie, milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie, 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 pre Jeho bolestné umučenie,
pre jeho bolestné umučenie. Pre jeho bolestné umučenie. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Pre jeho bolestné umučenie. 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 Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Pre jeho bolestné umučenie. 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 Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Pre jeho bolestné umučenie. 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 Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Pre jeho bolestné umučenie. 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 Pre jeho bolestné umučenie.
Pri jeho bolestné umučenie. Pri jeho bolestné umučenie. Pri jeho bolestné umučenie. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný. Zmiluj sa nad nami a nad celým svetom.